Blíži sa Veľká noc a ja si chcem doma vytvoriť pravú jarnú atmosféru. Preto som prišla práve do záhradného centra Hadzima Plant. V tomto období fičia sirvotky, primulky, sedmikrásky, také typické jarné kvety, jarné prútie, vajíčka, dekorácie, veľkonoční zajačici a tak ďalej. Okrem toho si tu môžete nechať vyrobiť krásne kytice a nájdete tu niečo aj pre vašu záhradu. A keďže ja budem počas sviatkov v práci, tak občerstvenie pre šibačov a kupačov mi zabezpečí La Cantine. La Cantine je reštaurácia. Sme catering. Catering znamená kompletné zabezpečenie občerstvenia na rôzne podujatia. Zabezpečujeme studenú a teplú kuchyňu. Poctivá domáca kuchyňa, na ktorej si pochutia všetci a ešte aj bez roboty, lebo počas sviatkov je lepšie ochutnávať, ako stáť pri sporáku. A samozrejme na veľkonočnom stole nemôže chýbať sladké. To najlepšie majú v Olajoš dezerty v Hlhovci. Veterníky, punčáky a koláče od výmyslu sveta. Tradičné, ale aj v modernom šate. Teraz vlastne ideme s tými novými virálnymi dezertami. A je to moderné, je to krásne a je to sú veľmi kvalitných surovín, takže má to svoje opodstatnenie. Objednať si tu môžete veľkonočné dobroty, no pripravia vám aj tortu. Všetko z poctivej domácej výroby. Pretože ak chcete zhrešiť, tak jednoznačne takto. Tak čo, vy už ste na Veľkú noc pripravení?